Tak zdravím, dnes prišiel ten deň, kedy budem vkladať pelochytové mriežky. Takto vyzerá tá mriežka, takto vlastne sieťka, do ktorej bude prepadávať pel. Vlastne cez tú mriežku budú včely vchádzať do úla a z nožičiek sa im bude dostávať ten pel dolu. A vlastne budeme to dávať do úla takto zozadu a ukážem postup. Vyťahneme spodok úla, otvoríme vlastne ten kúsok toho dna, kde vložíme pelochytovú mriežku a namiesto vlastne toho dna vložíme tú sieťku. Takže takto tam vkladám mriežku pelochytovú, ktorá vlastne zasunie sa až po koniec. Úl zatvoríme správnou stranou, úl zatvoríme takto a do spodu vložíme vlastne sieťku. Namiesto dna. Tento istý postup spravíme pri ďalšom včelstve, ktoré vieme, že má dostatok pelových zásob a sú schopné priniesť pelej pre nás. Takže tiež dáme dno úla na bok. Trošku ich vydymíme zo spodu. Zdravím. Sú to 3 dní, čo som dával pelochyt, tak sa poďme pozrieť, koľko pelu sme nazbierali. Je tam čosi. Troška. Si zosypem a dám ho potom usušiť. Normálne do klasickej sušičky. Mám ho tak prispôsobenú, aby mi teda pel neprepadával cez tie oka od sušičky a dám ešte teda zbierať. Ešte pozriem toto včelstvo, aj tu som dával do týchto zelených. Pozrieme sa, ako je toto na tom. Toho je trošku asi menej, ale je to dobré. Ešte taká poznámka k tej pelochytovej mriežke, že tie pelochytové oka alebo dierky sú dostatočne veľké na to, aby tá včela nimi prešla bez toho, aby vlastne zomrela alebo zahynula. Ona prejde a z noh sa jej strhne ten pel, lebo niektorí si myslia, že to vlastne my zabíjame včely týmto, ale to by bolo proti nášmu nejakému záujmu, respektíve našej filozofii ako včelárov. Čiže tie dierky sú dostatočne veľké na to, aby včela prežila priechod cez ňu. A na záver normálne ten pel presypeme vlastne na plata od sušičky, ktoré mám už predpripravené. Mám tam spravené také sieťky, aby mi neprepadával cez tie očka na sušičke. Normálne to vlastne rozprostrieme po tom plate, nech je to nejak stejnomerne rovnako. Nech to dobre preschne. A dáme to sušiť cca na 30 stupňov, 35 a približne, neviem, či to bude nejakých 8 hodín, toto množstvo, vlastne podľa potreby, ako je ten pel, či ešte stále vlhký, alebo už je stvrdnutý, alebo teda vysušený.